Tak prajem krásny večer a ako klasicky budem čakať, či tu máme nejakých poslucháčov a teda či ten rozhovor zaletí tam, kde má byť. Super, perfektné. Vidím, že tu máme ľudí, ktorých zaujíma naša téma a ja sa veľmi teším a veľmi pekne vás chcem privítať dnes večer. Možno ste prekvapení, že som tu sama. Nebojte sa, nebudem tu sama. Za chvíľonku sem pozvem do tohto priestoru moju úžasnú hostku Andreju Župa. A perfektné, dobre, super. Len mi dajte vedieť, že asi ma vidíte, ale či aj všetko funguje, jak má. Takže ešte raz krásny večer. Mary, ty si vychovaná. Vidieť ma, počuť ma, hej? Daj mi prosím vedieť, či super, všetko OK, dobre, takže som kľudná, pokojná a môžeme odpáliť tento náš krásny rozhovor, ktorý nás dnes čaká a ktorý sme nazvali tak trošku provokatívne, alebo teda verím, že mnohých, ktorí sa zaoberajú zdravou stravou, sme možno týmto názvom nahnevali, pretože tu vyhlasujeme niečo o tom, že končí diktatúra zdravej stravy a o tom dnešný večer má byť, že poďme si povedať, ako to myslíme. Tento náš dnešný rozhovor má také dve roviny. Jednak je to rovina samozrejme obsahová, že chceme vám niečo viac povedať o tom, ako my vnímame tú tzv. Zdravú stravu, alebo teda stravu, ktorá je zdravá pre nás. Chceme trošku rozbúriť tie pokojné vody, ktoré tu sú a ktoré nám určujú, ako by to malo byť správne a ako by sme to mali robiť. Takže určite sa chceme o tomto baviť a bude to veľmi pekný rozhovor. Máme pripravené krásne otázky pre našu hostku a ja sa veľmi teším, že nám povie nielen svoj príbeh, ale aj svoje skúsenosti z tejto oblasti. A druhá rovina tohto rozhovoru je takisto z môjho pohľadu zaujímavá, pretože začínam sériu rozhovorov s mojimi študentami a pre mňa je to obrovská česť, že mám medzi svojimi študentami ľudí, ktorí už pracujú v tejto oblasti a prinášajú tie poznatky, prinášajú tie informácie, chcú komunikovať témy, ktoré som ja začala komunikovať pred 4-5 rokmi. A keďže už som sa posunula do role mentora, tak tu teraz môžem predstaviť tých, ktorí sú moji nasledovníci a ktorí môžu ovládnuť túto oblasť a budú vám pomáhať, teda ľuďom, ktorí ešte trpia a budú ponúkať rôzne programy, služby, konzultácie a toto je teraz vlastne o tom, aby ste si ich mohli navnímať, či už ste tu ako moji iní študenti a vlastne sa zoznamujete tiež s touto oblasťou, alebo ste tu ako ľudia, ktorí sa o tejto téme chcú dozvedieť viac. Takže ja tu dnes privítam a už aj pripájam Andrejku. Andrea, krásny večer, vítaj. Ahoj, Bibi, ahojte, ďakujem. Vítaj v mojej spálni. Ja z hľadiska signálu proste stále vysielam veľmi neprofesionálne, takže mám za sebou moju manželskú posteľ, ale jednoducho. Radšej som, keď mám za sebou tú moju obrovskú knižnicu, ale tam je ten signál ešte horší. Takže Andrejka, vítaj, som veľmi poctená a som veľmi rada, že si sa stala mojou študentkou, to je prvá vec, pretože ako som písala v poste, keď ma oslovila Andrea Župa, profesionálna certifikovaná nutričná koučka, ktorá kričala do sveta, že naše telo šepká, tak som si hovorila, čo ja túto ženu, ktorá absolútne ovláda tú problematiku a hovorí mojou rečou, čo ju môžem naučiť a napriek tomu, ako som písala, je to vzájomne obohacujúce a je to krásny náš rast. Už sme spolu, myslím, že pol roka alebo 7 mesiacov v rámci nášho 9-mesačného výcviku a Andrea je teda plne pripravená na to, aby mohla poskytovať vysokoodborné služby aj v tejto oblasti, o ktorej sa dnes budeme baviť. Andrejka, ale ja nechcem už viac hovoriť, pretože toto je hosťovský rozhovor, kde budeš mať priestor hlavne ty. Takže prosím ťa, na začiatok predstav sa ty našim poslucháčom a tým, ktorí budú pozerať možno aj zo záznamu. Kto si? Ja som hlavne dojatá teraz, takže sa mi úplne tlačí slzy do očí vlastne. Ďakujem ti veľmi za tvoje slova naozaj. Ma to dojíma veľmi. A budem aj ja hovoriť dnes o tebe, tak sa teším. Ale tak som certifikovaná transformačná nutričná koučka a budem dnes teda hovoriť o tom,
ako sa to stalo, ako som sa vlastne dostala nielen ako keby k tomuto môjmu vzdelaniu, ale celkovo k tej téme, k problematike. A pracujem so ženami najmä a pomáham, nie že najmä, ale by som povedala, že len so ženami, práve preto, že vnímam, že to potrebujeme veľa, alebo že to, čo ja chcem priniesť do sveta, potrebujú najmä ženy, pretože je stereotypne rozdelím, ale keď sa na to pozriem tak stereotypne, tak je to tak, že my ženy trpíme ako keby tým tlakom na výzor, zatiaľ čo muži skôr tým tlakom na výkon a vnímam, že naozaj potrebujeme v tejto téme nielen ako keby výživy, ale najmä vzťahu k nášmu vlastnému telu prejsť určitým procesom zmeny. Takže to je, to je asi na úvod. OK. My dnes budeme sa baviť o téme, ktorá je nám obom veľmi blízka. Ja som mala poruchy príjmu potravy, 20 rokov som trpela purgatívnou bulimiou. Je mi veľmi blízka téma emočného jedenia, psychogénneho jedenia. Sama som sa začala venovať výžive práve ako v dôsledku toho, že som mala s tou výživou problém. A hovorí sa, že aj v rámci štúdia psychológie je veľmi veľa študentov, ktorí majú nejaký psychický problém, alebo majú problém, alebo poznajú ľudí, alebo z ich blízkeho okolia, ktorí majú nejaký psychický problém. A dokonca, akože možno, že to, neviem, či o to vieš, ale výskumy ukazujú, že 20 až 30% výživových odborníkov, to znamená ľudí, ktorí sa zaoberajú výživou, majú sklony k ortorexii. To je výskum z roku 2020 a zase nám to len dokazuje to, že samozrejme sa vždy chceme venovať téme, ktorá má pre nás osobný význam. Je to tak aj u teba? Je to niečo, čo ťa sprevádza tvojim životom, nejaký problém s výživou? Áno, lebo tam je tá motivácia. Ja sa nepotrebujem zaoberať výživou, keď s tým nemám ako keby problém, že prečo by som sa tým mala zaoberať, alebo niekto blízky nemá s tým problém. Takže aj ten môj príbeh bol práve týmto motivovaný, že ja som ochorela. Mne vlastne diagnostikovali v roku 2017 v lete takú pseudoalergiu. To znie ako, že to je vymyslené ochorenie, ale to je len preto, lebo tam to telo vlastne netvorí protilátky a ja som mala vlastne urtikáriu, čiže ja som vyzerala, aj sa cítila, ako keby som spadla do žihľavy. A mala som vlastne na celom tele také ako opuchliny a červené miesta a fľaky a proste vyskakovalo mi to na tvári. Cítila som sa ako monštrum a bolelo ma to, palilo ma to, proste bolo to neúnosné ako pre mňa a nepomáhalo nič. Hej, že vlastne lekár mi povedal vtedy, že mám si dať antihistamín, až do týždňa to prejde. No a prešlo to do chronického štádia, takže vôbec sa to ako keby nezlepšovalo a už ja som nemala ako keby nemala som vlastne už možnosť ako keby nič s tým urobiť, lieky mi vôbec nezaberali a jediná tá možnosť bola ako keby ísť ešte tou cestou výživy, že to bolo ako keby ten jeden smer, že pozrieť sa, či náhodou v tej výžive niekde nie je nejaký spúšťač. A na druhej strane toto bol pre mňa aj taký vstup vlastne do osobného rozvoja. Ja som si vlastne preto urobila vzdelanie ako coach, pretože ja som začala ako chápať, že dobre, keď tá príčina tej mojej pseudoalergie nie je ako keby vonku v tom vonkajšom svete, tak asi bude niekde vnútri. Takže vlastne vtedy urobila aj coaching a paralelne som sa začala zaoberať tou výživou, lebo už to bolo naozaj pre mňa vlastne neúnosné. A to bola pre mňa ako taká tá hlavná cesta a študovala som si veľa vlastne o výžive, proste, lebo ma to pohltilo. Ja som jedna taký väčší študent a mňa to veľmi ako keby zaujímalo, že čo všetko, že aký vplyv vlastne tá výživa má na naše zdravie a pomáhalo mi to. Hej, že naozaj, keď som robila určité zmeny, tak mi to aj pomáhalo a čím viac mi to pomáhalo, tým viac som sa tým zaoberala. Hej, to je ako keby že logické celkom. A potom som si povedala, už keď som mala aj ten coaching ako keby skončený, a že by som chcela tým mojim vedomostiam o výžive dať taký nejaký pevný základ. Lebo mala som to naštudovaného akoby veľa a aj z alternatívnych zdrojov, ale cítila som, že mi tam ako keby chýbajú také tie základy. Hej, že som si uvedomila napríklad, že aj ja nepoznám rozdiel medzi sacharidmi a bielkovinami. A to bol pre mňa taký moment, že dobre, tak
doteraz som to ako keby nemohla urobiť. Nemohla som ako keby plne prevziať zodpovednosť za svoje zdravie, lebo som nemala tú výživovú kompetenciu, lebo sa to proste nikde nevyučuje, nikto ma to doma ako keby nenaučil, ale môžem sa to teraz učiť a začala som sa vlastne tým zaoberať a urobila som si potom aj to vzdelanie, teda ako výživový poradca. Takže to bola ako keby tá klasická cesta, ktorou som sa vydala. Začala som ako keby skúmať znútra, ale aj zvonku tú výživu, lebo som si chcela pomôcť. Chcela som ako keby byť zdravá, čiže to bola tá moja motivácia určite. A kde nastal problém? Áno, a potom nastal problém, presne. Pretože ja som ako po tej ceste, ja som vlastne 2017 mi diagnostikovali tú urtikáriu a ja som najprv prešla na vylúčovaciu dietu. A tá vylúčovacia dieta znamenala, že ja som mohla jesť vlastne iba zemiaky a ryžu. Ja som teda dosť schudla. Potom som prešla na antihistaminovú dietu. Tam som sa vlastne začala učiť naspamäť také tabulky z jedného švajčiarskeho inštitútu, že čo môžem, čo nemôžem pri histamine. Tak to som poznala naspamäť. A ako som schudla, tak potom som pribrala. Klasika. A začala som riešiť aj hmotnosť. Čiže ja som na jednej strane ako keby riešila ten výživový aspekt, že snažila som sa ako keby pochopiť tú výživu, aby som bola zdravá, a na druhej strane som začala riešiť hmotnosť, aby som sa vrátila naspäť na tú svoju pôvodnú hmotnosť. A začala som to robiť vlastne tak, ako to bolo pre mňa dostupné, ako som vlastne poznala ten klasický spôsob. A veľa som experimentovala, to bolo také obdobie takého veľkého experimentu. Začala som klasicky, akože Brigitte dieta. My žijeme v Berlíne, ako v Nemecku to je dosť populárne, Brigitte. Potom som bola na low carb, neviem aký carb, no carb, keto, paleo, rôzne ako keby aj alternatívne smery, že som napríklad stravovala som sa podľa farieb potravín, podľa energie potravín, podľa krvné skupiny, proste hocičo. A bolo to také naozaj také obdobie fakt takého veľkého experimentovania a zároveň som ale sa snažila stravovať zdravo a clean, čiže som na jednej strane ako keby obmedzovala tú stravu kvôli tomu zdraviu, že výber tých potravín, a na druhej strane som obmedzovala tú stravu kvôli hmotnosti. A vlastne nevidela som, že si ako keby pletím na seba takú kazajku. Pomenovala by si to, čo sa ti dialo, lebo trošku sme otvorili ten pojem ortorexie. Možno ten pojem nie je každému známy, ale povedzme si to tak, že je to posadnuto zdravou stravou. Takže ja sa teraz stretávam s mojimi klientami, mám aj ľudí, ktorí sú posadnutí zdravou stravou a neuvedomujú si to, pretože keď o tom prednášam, keď sa o tom bavím otvorene, keď zisťujeme, že či máš dietné myslenie, lebo to všetko spolu súvisí, tak zisťujeme, že obrovské množstvo ľudí, ja už nehovorím, že žien, už hovorím ľudí, žije v dogme zdravej stravy. Čo ja tomu hovorím, že dogma zdravej stravy znamená, že verím tomu, že je strava, ktorá je zdravá a je špecifická, alebo teda je daná, že takto to je. A to je to, o čom sa dnes budeme baviť. Ale presne, ako si to krásne popísala, že tam je tam taká tá šialená viera, že ak ja budem jesť zdravo podľa tej doktríny nejaké alebo dogmy, tak jednoducho sa všetko dá do poriadku a je to pre mňa tak zaväzujúce, si krásne použila ten pojem kazajka. Že ja tomu hovorím mentálna klietka, proste je to niečo, čo je pre mňa určujúce, čo ma zväzuje, čo ma ovplyvňuje, čo ma otravuje a zároveň veľmi túžim, lebo to je ako strašne veľa z nás, povedzme si, tí, čo ste tu, ako to máte, žijeme tým nie dosť dobráctvom, že nie som dosť. A pole výživy a ovládania vlastného tela je pre mňa niečo, kde si dokazujem tú svoju hodnotu. Že budem dosť až keď. Keď zvládnem výživu, keď zvládnem to telo mať pod kontrolou, tu mi niečo vyskakuje, dúfam, že nie aj vám, ale že keď toto zvládnem, tak budem dosť. Mnohí z nás podmieňujú našu vlastnú hodnotu našim vlastným telom.
A vlastne práve kvôli tomu túžime ovládnuť tú stravu, ovládnuť to telo, hej, nejakou našou časťou. A častokrát si tak škaredo hovoríme, že zlyhávam v tom, neviem to. Tá ortorektická naša časť je niečo, s čím si sa aj ty vlastne stretla. Ako si sa s tým sporiadala? No to bol práve ako keby tá postupná cesta, že ja som to vôbec nevnímala ako problém, hej, lebo ten vonkajší svet mne to validoval, že takto je to správne, takto to mám robiť. A presne mi to dodávalo taký ten pocit, ako jednak samozrejme tej kontroly nad svojim telom, lebo tam ja som úplne tú kontrolu nemala žiadnu, som mala pocit, že telo ma zradilo. Čiže som získavala vlastne späť ten pocit kontroly, že ja môžem niečo pre seba urobiť. A zároveň, ale ja si pamätám, že mne kolega povedal, že ty budeš žiť 100 rokov. Ty, ako keď sa takto stravuješ, ja som bola hrdá na seba, som proste, tak super, to robím všetko v poriadku. A ja som bola tá, o ktorej každý vedel, že tak ja sa zdravo stravujem. A to mi dávalo taký ten špeciálny status, hej? Čiže to mi dávalo veľmi silný ako keby pocit sebahodnoty. A ja som vôbec ako keby si nemyslela, že robím niečo zle. Práve naopak, robím všetko dobre. A potom sa začalo tak ako keby jemne preklápať. Keď ja som začala mať až taký pocit, že som ako keby nad človek. Hej, že začala som opovrhovať vlastne tým správaním tých ľudí, ktorí to takto nerobili. Že ja som nechápala, že ako si môže dať niekto na obed ako snack koláč. To mňa do vývrtky stalo, že ako ako keby voči seba, svojmu zdraviu. Keď sme šli na Slovensko, ja som mala záchvaty hnevu, hej, keď mi ponúkli krémeš niekde na návšteve. A to bol už taký ten prvý varovný znak. To bol taký prvý varovný znak, vlastne tie pocity ako keby opovrhovania aj voči iným. Zaberalo mi to strašne veľa času, hej, extrémne veľa času, plánovaním, vypočítavaním proste makier, mikroživín, na jednotlivé fázy cyklu. Do noci, do 3 som nad tým sedela, aby som mala proste pripravený ten perfektný plán na ďalší týždeň. Trávila som strašne veľa ako keby času v kuchyni, kým som si pripravila to jedlo, lebo nedala som do úst nič, čo nebolo clean. Hej, všetko, čo prešlo nejakým, nie proste tým, či to bola aj fazula v konzerve, to bolo úplne jedno. Ja som si nedovolila ako keby nič, čo bolo pripravené proste ako keby dať do úst. A najhoršie to bolo vlastne, keď som práve to nemala pod kontrolou, hej, že kým som bola doma, keď sme jedli doma, alebo keď sme boli v Berlíne, tak to bolo ešte OK, lebo tu je tá ponuka tej zdravej stravy ako keby široká, ale keď sme boli mimo, keď sme vycestovali, keď sme boli v Čechách alebo na Slovensku, tak tam som mala úplne že úzkosť, že som si myslela, že ja tu zomriem. Ja nechápem, ako som tu mohla toľko rokov prežiť. A tam práve sa mi začali ako keby spúšťať také záchvaty prejedania. A to som ako keby nechápala, lebo sa napríklad stalo to, že sme šli do reštaurácie po túre, do takej ako českej hospody a jediné, čo mali na jedálnom lístku, bolo proste bravčové mäso a jediné zeleninové jedlo bol vypražaný kvietak, tak som si objednala varené zemiaky vo vode a k tomu kapustový šalát a to bolo všetko, lebo nič iné som nemala dovolené. A viedlo to potom k tomu, že som sa cítila ako keby obmedzovaná a potom sme šli do hotela a ja som zjedla všetko, čo som si doniesla z Berlína. Ale stále som si to akoby ošetrovala. Hej, stále som si hovorila, že to je preto, že ako keby si nemôžem vonku nič dať. A začali tí záchvaty prejedania byť stále horšie a horšie. A to bol pre mňa ten ako keby varovný signál, že ja s tým potrebujem začať niečo robiť. Lebo mňa vôbec ako keby nerušilo, že mne to zaberá ako veľa času. Hej? Ja som to vôbec nevnímala, že to je nejaké obmedzenie. Mne až keď začali vlastne spúšťať tie záchvaty prejedania nekontrolované, ktoré sa proste nemohla kontrolovať, tak to bolo pre mňa ako keby niečo, kde ja som si povedala, že asi to budem potrebovať začať riešiť, ale tiež sa to muselo dôjsť vlastne do takého kritického bodu, lebo na začiatku som si hovorila, tak ja mám cheat days. Alebo veď som na dovolenke, alebo veď víkend, alebo veď čokoľvek, hej, proste. A potom, aby som to vykompenzovala, tak som proste na druhý deň nejedla. Hej, a mala som fázy, kde som jeden deň nejedla a druhý deň som sa prejedala. Zase som nejedla, som sa prejedala. Čiže ja už som sa dostala tak mimo, ako keby toho normálneho stravovania. Ja už som bola tak vykoľajená, že ja už som sa nemohla ako keby tváriť, že všetko je v poriadku. Ja už som si to nevedela ako keby ustať pred sebou. Hej. Takže to bol ten dôvod, ako keby začať hľadať inú cestu.
Hej, ale vieš, keď ti poviem, možno mnohí, ktorí nás teraz počúvajú alebo budú počúvať, tak sa s tým vedia stotožniť. Možno nie s tým začiatkom, hej, že bola tam nejaká organická príčina, na ktorú ty si začala reagovať eliminačnou dietou, ale práve toto obdobie, ktoré prišlo, hej, lebo najprv si tam prešla tou fázou zakazovania si, ktoré vychádza práve z tej dogmy zdravej stravy, a potom následne tvoje telo to nedalo, hej? Že prišli tie túžby, to baženie a vlastne to prejedanie, čo bolo úplne v rozpore s tým, čo si reálne chcela. A to je to, čo sa nám častokrát stane. Ja som začínala, poviem, ja viem presne, aké sú moje začiatky. Ja som odmietala jesť to, čo mi mama ponúkala. Ja som 76. ročník, Husakové deti, takže vy viete, čo tu ste takí, akože generácia, že my sme mali takú tú klasickú stravu, akože ťažkú, môj otec ešte bol Maďar, to znamená, že my sme mali ťažké, masné, mäsové jedlá a tak ďalej. A ja som sa v 14 vnútorne vzburila, že ja toto nechcem jesť. A tým, že moji rodičia boli autorita, pretože my sme žili tak v domácnostiach, že rodičia boli autorita a my sme proste šuchali pety, ak sa hovorí, hej. Ja som proste v určitej chvíli pocítila veľmi silný odpor a jediné, ja neviem, ako to prišlo, ja neviem, kto mi to vnúkol, aká vnútorná múdrosť, alebo čo to je, ako je možné, že som na to prišla v dobe, keď nebol internet. Pozor. Hej, že ja som prišla na to, že to jedlo, ktoré mi mama dala a pred ňou ho zjem. Mala som 14 rokov. Ťažko som trénovala. Vzorne som sa učila. Bola som veľmi cieľavedomé dieťa, pretože som potrebovala dokazovať svojej mame, že som dosť dobrá. Nedarilo sa mi to. Ale ja som... Takto, nedarilo sa mi to. Ja som pre moju mamu bola určite veľmi dosť dobrá, ale sama pre seba už som tam čo si toto mala. Aby som náhodou, keď to moja maminka počúva, tak ja proste nechcem, aby to takto brala, že ona mi nejak ubližovala. Nie. Ja som mala v sebe tento mód seba ubližovací a sebe deštruktívny, pre ktorý máme častokrát predispozíciu. A ja sama, bez toho, aby som to niekde prečítala, počula, neboli sociálne siete, som prišla na to, že ja tú večeru zjem v 14 rokoch a že ju vyvraciam. A tam začal môj príbeh, ktorý trval 20 rokov. Kde si to tam máme, ten seba deštruktívny mód? A ja som 20 rokov nebola schopná to vidieť a ako z toho von. Najprv som ani nechcela, pretože som mala obrovskú radosť z toho, že ja mám svoj život pod kontrolou v oblasti jedla. Že ja sa môžem tváriť, že všetko jem, ale ja rozhodujem o tom, čo reálne ostane v mojom tele. A bolo to šialenstvo, ja som o tom nevedela absolútne nič a nevedela som, akú sebadeštrukciu týmto spôsobom rozbehnem. Ale chcem sa dostať k takej našej ďalšej téme, že my sme sa trošku obe to máme tak trošičku v tom jasno, že tá sebadeštrukcia a tá kontrola jedla sa niekedy skrýva pod názvom zdravá strava. Hej? Že mnohí z nás sa dostávajú do tej pasce, že áno, že existujú odborníci, ktorí nám hovoria, čo je pre nás dobré a my sa snažíme nastúpiť na tú cestu tej tzv. Zdravej stravy a padáme presne do toho, čo si opísala, že zrazu ostaneme prejedení. Hej, zrazu tak veľmi túžime stravovať sa čisto a neviem ako, dietne, zdravo, to je jedno, racionálne, to je jedno, ako si to pomenujeme, a zrazu skončíme prejedených. Zo štatistiky vyplýva, že 95% diét, pod ktoré ja radím aj zdravú stravu, vysvetlíme si to za chvíľočku, pretože zdravá strava je súbor presvedčení, že toto je pre teba dobré, ale prichádza to zvonku. A už v roku 2007 bola publikovaná štúdia, že teda 95% diét zlyhá a väčšina ľudí priberá naspäť. V roku 2010 Gardner a kolektív urobili obrovskú štúdiu porovnávania diét a rôznych dietetických prístupov, v ktorej jednoznačne vyplynulo, že do 12 mesiacov máme v podstate maximálny úbytok do 10%, ale následne ho získame naspäť. My sme kultúra, ktorá dietuje a priberá. A počet ľudí, ktorí sú na hmotnosti a v obezite, stále stúpa. Kde ty vidíš ten problém, že vlastne dietná kultúra, dietné myslenie, zdravé stravovanie spôsobuje stále vyšší rast obezity a nadhmotnosti a aj psychických problémov?
Tak jednak preto... Sekundičku, počkaj, dobre, lebo mne sa občas tak... Dobre, môžeš hovoriť. Občas ma tak vyhodíš do zákulisia. Áno, lebo mi zamrzneš a ja viem, že keď ťa vyhodím a dám naspäť, budeš pokračovať. Dobre. Ale ty máš, počúvaj, úplne iné šťastie ako ja, keď zamrzne, väčšinou som takto. A ty, keď zamrzneš, si usmiata. Jak to robíš? OK. Dobre, Andrejka, no ako to vidíš? Tak jednak tam, ja tam ako vnímam také tie dva aspekty, hej, alebo možno tri. A ten prvý je určite, že my vôbec nie sme schopní dodržiavať nejaké pravidlá. Akože my sa môžeme tváriť, že áno, ja to dám, hej, že mne to funguje, len neudržím to dlho a potom skočím na niečo iné, ale my vlastne my to robíme dookola práve kvôli tomu, že nám ten svet hovorí, že to je možné. Hej, nám tá dietná kultúra hovorí, že je to možné, že každý to dokáže. Každý to dokáže, je to jednoduché, tak aj ty to, keď ja som to dokázala, tak aj ty to dokážeš. A to je to, že my tomu, ten svet vonkajší je tak strašne hlučný, každý nás presvieča, všade takto vyskakuje, nám hovorí, že on má to alternatívne riešenie, takto to máme urobiť a to je to správne, že my sme v takej práčke, akože vymývania mozgov, že my si tam ani nie je priestor ako keby na to zachytiť, ako keby tú svoju vnútornú pravdu. Ten svet je tak strašne hlučný kolo nás, že my sa s tým ani ako keby s tou svojou vnútornou pravdou nedokážeme spojiť, lebo ten svet nás presvieča o tom, že tá pravda je vonku. To je ako keby to podmieňovanie a potom dochádza k takému zacikleniu, kde vlastne my prejdeme na nejaký spôsob stravovania, to je teraz jedno, že ako to nazveme, ale proste nejaký súbor pravidel, ktorý nám hovorí, že proste kedy, čo, ako, koľko a držíme to určitú dobu a potom čím dlhšie sa obmedzujeme, tak tým väčší psychický dlh tvoríme, lebo my to v skutočnosti chceme jesť. Hej, mne darmo bude takto hovoriť, že cukor je jed. Ja keď mám chuť na ten koláč, tak ho proste mám. A čím viac si odopierame, tým väčší je ten dlh a ten dlh je proste neudržateľný. Čiže príde ten bod, keď my potrebujeme vypustiť ten tlak, to je ako keď varíme v tom tlakovom hrnci, hej, že my tak strašne na seba tlačíme, aby sme tie pravidla udržali, že ten tlak potrebujeme vypustiť. A to je ten bod, keď si povieme, že tak ale ja tam ten nanúk tu teraz, lebo som na dovolenke alebo niečo. A potom príde také, že teraz je to už aj tak jedno. Hej? A potom vlastne prichádza k tomu, že porušíme tie pravidlá, prichádza obdobie prejedania a potom skočíme na nejaký nový iný stravovací smer, ktorý nám sľubuje to isté. Čiže to je takéto zaciklenie, že raz, keď do toho ako keby spadneme, už je potom ako keby náročné nájsť tú cestu von, lebo my to stále vnímame ako naše zlyhávanie. Hej? Že ja som to tiež vnímala, že akože prečo mi to nejde, veď to robím správne. Veď tak to asi znamená, že sa potrebujem viac zaprieť, potrebujem ešte viac kontroly. Hej, potrebujem ešte viac pravidiel a potom to pôjde. A bolo to čím ďalej horšie. Ale my nevidíme vlastnosti, hej, my to vzťahujeme na seba. Hej, akože jedlo je obrovská téma. Hej, akože povedzme si, tí, čo ste tu, čo nás počúvate, alebo nás budete počúvať, že keby si tak mala predstaviť, alebo mal predstaviť, že koľko percent dňa myslenia svojho venujeme vlastne otázkam jedla. Čo budeme váriť, čo treba nakúpiť, čo by sme si dali. To je ako asi aj úplne prirodzené, lebo si povedzme, že jedlo je primárna potreba, hej, byť najedený a mať energiu je predpokladom nášho života. My v podstate to, aký vzťah máme k jedlu a k tomu, k výžive nášho tela, je v podstate predpokladom kvality nášho života. Či už chceme alebo nie, môžeme mať všelijaké vzletné témy, môžeme sa baviť o spiritualite, o duchovnom raste, o akomkoľvek raste, ale raz, keď nemám funkčné telo, pretože zlyhávam, alebo teda mám narušenú sebastarostlivosť, sebaopatrovanie, pretože to je najdôležitejšie. Ako dnes som mala taký free rozhovor, teda free konzultáciu s žienkou, ktorá chce pôjsť do spolupráce so mnou a nebola si tým istá, či to chce. Hej, a to bola, pretože proste je, dajme tomu, samoživiteľka, podniká, čo už tí, čo tu viete, že to je extrémny tlak na ženu, podnikať, ťahať rodinné financie, starať sa o 2 deti, to je brutálny tlak. A nemám čas, a postupne priberám, alebo furt vstupujem do nejakých diét, no to nejde, zlyhávam, lebo však nemám čas a tak ďalej.
A ja hovorím, nakoľko je to pre teba dôležité? No vieš čo, poviem ti na rovinu, pre mňa je oveľa dôležitejšie zarobiť tie peniaze a postarať sa o deti. Fajn, a kto sa o tie deti postará, kto zarobí tie financie, keď raz zlyhá tvoje telo, pretože nebude vládať. Pretože, dobre, možno si teraz ešte mladá, ale jednoducho, keď budeš hromadiť ten tuk, keď sa nebudeš o seba starať, tak sa budú manifestovať tie ochorenia. To znamená, dobre, možno teraz ešte nemáš akútny pocit, že to musíš riešiť, ale vieš, čo, poviem ti jednu vec. To som aj nepovedal, to mi napadlo teraz. Teraz to počuje. Väčšinou akútny pocit, že to musím riešiť, prichádza, keď je to už dosť neskoro. Poviem to tak, ako to je. Naozaj je to tak, že veľmi často závislé správanie, o ktorom sa budeme baviť, ten akútny stav, že musím to riešiť, prichádza, keď to telo je už tak metabolicky oslabené alebo poškodené, že ten návrat je strašne dlhý, náročný a nedarí sa nám to. A ja poznám naozaj veľmi málo ľudí, ktorým sa to reálne podarilo, ak idú z toho bodu, že je to akútny stav. Hej, že my tak dlho zanedbávame seba, tak dlho veríme tomu, že raz sa to podarí, raz tak kde v budúcnosti, teraz sú dôležitejšie veci, že my si neuvedomujeme, že toto je absolútne primárna záležitosť, ktorú potrebujem riešiť, a to je telo, ale nie padať do ortorexie, ale len začať počúvať. To je to, čo ty si krásne nazvala v tom svojom brande, že tvoje telo ti to tam stále šepká, tvoje telo tam je a ty si myslíš, že tvoja hlava je viac ako tvoje telo, že ten tvoj malý svojím spôsobom obmedzený mozog, pretože mozog proste príjma informácie zvonku a hodnotí ich, je viac ako to všetko, čo ti ponúka tvoje telo, kde je tá skutočná múdrosť. Jak si to ty vyriešila? Akože, kde bol ten tvoj bod zlomu? No, ten bod môj zlomu bol presne ten, keď už to bolo veľmi, veľmi neskoro. Už to bolo veľmi, veľmi zlé a ja som ležala úplne prejedená na prasknutie večer v posteli, ale ja som mala akože fyzickú bolesť. Ja som sa tak strašne bála, že ja som si fakt ublížila. A ja som vedela, že to je koniec, proste ja ako musím niečo robiť. Hej? A začala som vtedy ako keby aktívne hľadať a našla som vtedy vlastne taký jeden webinár jednej teda nemeckej lekárky, ktorá tam hovorila o úplne inom prístupe k stravovaniu. Ona to nepomenovala, ona nepovedala, že to je intuitívne stravovanie. Hej? Ona to ako keby uchopila inak z marketingového hľadiska, ale ja som sa práve potom začala tým zaoberať, ale bolo to náročné. Hej? Ja som bola už tak ďaleko, tak už vychylená z rovnováhy, ja som tých pravidiel mala tak strašne veľa, a zároveň som mala pocit, že nemôžem tomu telu dôverovať, lebo to telo ma zradilo proste. Takže ten proces ako keby návratu a budovania dôvery vlastne k tomu telu bol taký dosť zdĺhavý a ja, hoci som už ako keby mala v rukách to riešenie, že som vedela, že dobre, tak intuitívne stravovanie bude asi tou cestou, ja som nebola schopná ako keby tomu dôverovať. A ja som potom bola u teba, ja som urobila potom tie skúšky na výživového poradcu, tam to bolo pre mňa úplne strašné, lebo tam proste v kuse tam do nás vustili, že tu vypočítaj kalorický deficit a jak dostať klienta proste na kalorický deficit. To bolo ako keby hrozné, ale vedela som, že existuje ako keby alternatíva, hej, že existuje iný spôsob, iný prístup k jedlu. A potom som bola u teba vo výzve a to bolo, pre mňa toto bol posledný dielik. Pretože ja som tam práve pochopila, že tá moja snaha o to perfektné stravovanie je práve ten problém. Hej? Že je ten pojem ortorexia, som počula prvýkrát od teba. A ja som toto potrebovala počuť, pretože ja som, hoci už som mala ako keby ten nástroj v rukách, ja som stále nebola schopná dať tomu dôveru a dôverovať sebe som nemohla. A ja som potrebovala, ty si bola pre mňa to razítko, hej? Ty si mi dala tú pečiatku, že áno, intuitívne stravovanie je validný prístup, že to nie je len také, že bla bla bla. A zároveň som ako keby uvidela, že kde je ten môj problém, hej, že kde je tá príčina vlastne toho môjho správania, že to je práve tá snaha držať sa tých pravidiel. A tam sa to vlastne ako keby zlomilo úplne a tam som si jednak ako keby dovolila pre seba aj s dôverou sa vlastne ako keby ponárať do toho procesu.
a zároveň som vedela aj pre seba, že toto aj ako keby po tej pracovnej stránke je niečo, s čím súzniem a čo čo si dovolím ako keby nasledovať. Lebo celý svet mi hovoril, že to je sprostosť, hej, že jaké signály tela. Tu máš proste kalorický deficit, hej, tu máš jedálniček. Takže toto pre mňa bolo ako keby tým posledným dielikom. Andrej, teraz by sme sa v druhej časti rozhovoru mohli sústrediť na to, aby sme odovzdali ľuďom to. Verím, že veľa z tých, ktorí sú tu alebo nás budú počúvať, sa s tým identifikujú čiastočne. Poznám to aj od svojich klientov, že samozrejme, ja nemám klientov, ktorí vedia počúvať svoje telo. To je to, hej, lebo nepotrebujú potom pomoc. Pre absolútnu väčšinu ľudí je to niečo nepochopiteľné, že zase prichádzaš s nejakou alternatívnou dobre, vieš čo, nie, toto nie je pre mňa zrozumiteľné. Zrozumiteľné pre mňa je, keď mi niekto povie, čo mám jesť. Áno, hej? A toto je pre ľudí zrozumiteľné, samozrejme, pretože my sa učíme celý systém, v ktorom my žijeme a fungujeme, od malinkého mala. Aj naše deti sú v tom systéme. Nás učí poznávať skutočnosť kognitívne. Hej, to znamená mať racionálne dôvody, argumenty a to, čo my aj vyhodnotíme aj cez to naše nejaké poznávanie ako zmysluplné, racionálne, zdôvodniteľné, tak to príjmame ako fakt a riadime sa tým. Hej. A nikto nás nikdy neučil a stále pretrváva tá doba. Napriek tomu, že spejeme k väčšej humanizácii, no neviem ako na Slovensku, ale tak nejak, neviem ako v tejto dobe, pozor, lebo táto doba je šialenstvo, ale dajme tomu, musím to tu trošku priniesť, že sú hodnoty, ktoré sú univerzálne a sú ľudské a veríme tomu, že poviem to len tak jednoducho, hej, že láska a pravda zvíťazí a že proste láska, nejaký humánny prístup je viac ako nejaký iný, násilný, arogantný, neviem aký. Hej. My, čo sme ľuďmi a chceme byť ľuďmi, tak veríme tomu, že toto je ľudské. Hej, tá empatia, schopnosť načúvať a tak ďalej. A mierim s tým ako do tých vzťahov s inými ľuďmi. Hej, že je vlastne krásne byť ľudský, vedieť načúvať, pomáhať si a tak ďalej. Že to je to, čo z nás robí ľudí. A tak nejako opomíname v tom celom, že to primárne, čo potrebujeme, je mať tento prístup k sebe samým. Že základom toho, aby ja som vedela načúvať a byť ľudská, je byť ľudská k sebe. A toto nás ale nikto nejako neučí. A my sa aj v školách učíme poznávať teda svet, ako som povedala, kognitívne hlavou. A nikto nás neučí, že rovnako dôležité je poznávať svet cez tú osobnú skúsenosť, cez tú kontempláciu, cez to načúvanie seba. To nás nikto neučí. Máme algebru, matematiku teda, hej, ako teraz tu s dcerou riešim prírodovedu, vlastivedu a jedno s druhým. Áno, a učíme sa memorovať a učíme sa tie poznatky a tak, ale možno majú rané kruhy, ale to je akože 5% toho všetkého, čo sa učíme a neučíme sa kontemplovať, hĺbať, vnímať seba. A toto je tá vec, s ktorou sa teraz stretávam, že keď otvoríme túto tému, musíš počúvať svoje telo. Tvoje telo vie. V tvojom tele sú uložené všetky poznatky a informácie, ktoré potrebuješ počúvať, aby si sa mal dobre, aby si vedela, čo je pre teba dobre. A toto je všetko, to nie je ezoterika, to je sprostá intuícia, hej? To znamená, že tam, kde si vo mne je tá vnútorná múdrosť, ktorá vie, čo mám robiť, ale my to nevieme počuť, lebo si sa to nenaučili. To nie je, že sme hlúpi alebo nejakí, ale jednoducho naozaj sme nemali tie zdroje, ako sa k tejto vnútornej múdrosti dostať. A to sa týka aj jedla. Že prosím ťa, akože tá téma naša dnešná je, dobre, zdravá strava je práve to racionálne, logické, to, čo nám v štúdie hovoria, že brokolica je zdravá a my hovoríme dosť. My vieme, čo je zdravé pre nás a prosím ťa, ako preklenúť tento mozg, ako sa dostať na tú druhú stranu, ako začať počúvať to telo, ako sa dopracovať niečomu takému, ako je intuitívne stravovanie. Tam strašne veľa rovne v tej otázke, ale
Určite ako keby ja ten jeden problém vnímam aj v tom, že my, ako keď ty si vravala o tých vzťahoch a o tom, že treba aj rešpektovať, byť ľudský a vzťahovať sa k iným ľuďom a rešpektovať ako keby aj tie potreby iných ľudí, tak za mňa je toto isté. Intuitívne stravovanie za mňa je presne o tom, ale je možné len vtedy, keď my sa začneme pozerať na naše telo ako na bytosť. Ako na nejakú inú, živú, dýchajúcu bytosť. Pretože keď ja sa pozerám na svoje telo ako na zhluk buniek, alebo ako na stroj, alebo ako na nejaký nástroj, tak tá výživa to je iba ako keby údržba umývačky riadu. Hej, že tam není tam, čo tam mám počúvať? Proste umývačka ide na výkon, ja tam dám nejakú výživu a koniec. A z môjho pohľadu tá prvá zmena je ako keby zmeniť paradigmu toho, ako sa pozeráme na to telo a chápať, že to telo je bytosť, ktorá s nami komunikuje a ktorá nás potrebuje, lebo to telo si to ako keby nevie naplniť samé, hej, že telo, keď mi pošle nejaký fyzický signál, dajme tomu, že ja sa mám ísť nájsť, tak telo ako keby bez toho, že ja sa vedome rozhodnem a to urobím, si to ako keby samo nevie dať. Takže za mňa je to zmeniť ako keby pohľad na to telo, lebo potom už prirodzene chceme, ak budeme nejaký vzťah, tak prirodzene chceme naplňať tie potreby, hej, lebo intuitívne stravovanie nie je ako keby o bezohľadnosti k telu. Hej, to je o rešpekte, o úcte k telu a o tom, že proste naplňam jeho potreby, ale nie je to anarchia v stravovaní. To nie je, že teraz tu neplatí ako keby žiadne pravidlá. A to je za mňa práve to, čo ty si spomínala, veľmi ťažko uchopiteľné na začiatku, lebo čo to akože má znamenať, že intuitívne stravovanie, že my používame také pojmy, že intuitívny tanec alebo intuitívna kresba, ale čo to ako znamená, že intuitívne jem? Lebo veľa žien si môže povedať, že toto ja robím. Hej, ja sa stravujem intuitívne, ale potom priberám. Ale z môjho pohľadu ten pojem ako keby môže byť aj dosť metúci. A preto ja to teraz poviem tak, aby to bolo možno ako keby priateľnejšie pre niekoho, kto trebárs, je to úplne abstraktné, že intuitívne stravovanie je koncept. Hej, a má nejaké pravidlá, ale ten rozdiel je v tom, že tie pravidlá neprichádzajú zvonku, ale zvnútra, že prichádzajú z tela. Že to telo je ako keby tá autorita, ktorá nám tie pravidlá ako keby dáva. Hoci ja to nevnímam ako pravidlá, ale môže to byť pre niekoho oveľa lepšie ako keby uchopiteľné, ako to, že tam ako keby nie sú žiadne pravidlá. Andrej, my sme hlboko v téme. To znamená, že my tej téme veľmi rozumieme, my pestujeme intuitívne jedenie, chápeme to, hej, ale poďme sa trošku aj priblížiť tým, ktorí nás počúvajú, že ja napríklad narážam v svojej praxi na to, že ľudia, s ktorými pracujem, častokrát možno ani necítia hlad, hej, alebo nevedia rozlíšiť hlad a chuť, nevedia absolútne rozlíšiť signál dostatku, že mám dosť. Je pre nich veľmi objavné, že vlastne nie je dôležité to, na čo mám chuť pred jedlom, ale že je veľmi dôležité, ako to jedlo pôsobí na mňa po dojedení, pol hodinu potom, ako sa cítim. A myslím si, že tento problém vychádza primárne z toho, že je narušený vzťah. Ja mám narušený vzťah k sebe, hej, že vieme, že možno toľko sa venujeme tomu jedlu, ale reálne, ja keď pracujem s nejakým klientom, ty to poznáš tiež, tak my sa vôbec nebavíme o výžive. My potrebujeme odstrániť toľko nánosov, ktoré tam sú v súvislosti so vzťahom k sebe samému, s narušenou emocionalitou, narušenou nemyslím ako porucha, ale s tým, že neviem s tou emocionalitou pracovať a preto jedlo je často únikom. Takže ja proste mám jedlo ako nástroj na zmenu emocionálneho stavu a tým pádom je také veci, že ako jedlo a hlad a toto vôbec akože, hej, to áno, na jednej strane potrebujem dogmaticky pristupovať k jedlu, lebo proste nejaký guru povedal, že takto to má byť a takto je to správne. A ja mám rešpekt a ja som stále tým malým dieťaťom, ktorý potrebuje počúvať autority. A na druhej strane sa vo mne proste otvára celá tá emocionálna škála a proste tá naša zraniteľnosť, tá naša nepohoda.
Hej, ako sa cítiš práve v tejto chvíli? Proste ja si môžem ráno povedať, že sa budem stravovať zdravo, ale v práci je toľko toho veľa. Do toho dostane dieťa 4. Ježišmaria, mám rodičovské združenie, musím zaplatiť tie účty, teraz prišli tie dane. Proste na mňa je toľko tlakov a ja sa cítim tak veľmi zraniteľná. A ja tak veľmi potrebujem pomoc. Hej, jedlo má hedonický aspekt. Jedlo je pôžitkom. Jedlo je niečo, čo je oslavou života. A ja viem, že to tak je, že mi to jedlo dáva a preto jedlo je vlastne primárnou drogou, pretože ja viem, že v tej chvíli, keď to na mňa celé padá a ja prídem domov a ja viem, že to jedlo je nádherným, príjemným oxytocinovým únikom. V podstate štúdie dokazujú, že to jedlo je objatím, jedlo je láska. Hej, a zároveň štúdie ukazujú, že obmedzovanie jedla, akékoľvek obmedzovanie jedla, akékoľvek reštrikcie v jedle zvyšuje výrazne pravdepodobnosť prejedania sa. To je to, čo ty si povedala z vlastnej osobnej skúsenosti. Hej, a tí, ktorí si primárne všímajú výživovú hodnotu jedla bez ohľadu na pôžitok, majú často v podstate vyšší stres. Takže poďme trošičku sa posunúť k tej téme možno aj toho emočného jedenia, že vrátime sa určite aj k tomu telu, ale ako to ty vnímaš? Je to emočné jedenie vlastne našim problémom alebo našim darom? Prečo máme ten pocit, že to emočné jedenie je vlastne niečo zlé? A ako to zavnímať, ako sa s tým identifikovať, že vlastne ja emočne jem? Čo s tým? Takto, ja to vnímam ako, že je to naozaj dar. Pretože rovnako ako z môjho pohľadu emočné jedenie je alarm, proste nejaký alarmujúci signál, ako keď niekto vystrelí z tej takej signálnej pištole, že niečo teraz sa deje. Ja teraz potrebujem niečomu venovať moju pozornosť. Lebo my sme tak často ako od rána do večera v pohybe, že my si ani jednoducho nestihneme všimnúť, že niečo sa deje. Hej? Že proste my utekáme z A do B do C, nemáme 5 minút na seba celý deň a potom sa môže stať, že ma zastaví ako keby až to emočné jedenie, ktoré pre mňa je vždy ukazovateľom toho, že niečo sa teraz deje. Hej? Ja potrebujem teraz tú pozornosť upriamiť na seba, na svoje vnútro, na svoje potreby a spojiť sa s tým, čo potrebujem ja. Lebo očividne sa teraz utiekam k jedlu, ale ja to viem identifikovať. Hej? Len to je ten pohľad toho, že nemusí to byť problém, môže to byť naozaj dar, ak to chápem tak, že je to možnosť sa spojiť so sebou a so svojimi potrebami. To možno iný pohľad na to, že čo emočné jedenie je. Z môjho pohľadu máš absolútnu pravdu, že ja vždy hovorím, že emočné jedenie je dôsledok. A my keď sa v tej snahe zmeniť to prejedanie, lebo emočné jedenie je vlastne prejedanie nejakým spôsobom, jeme vtedy, keď nemáme hlad, ale máme chuť. Takže jeme nie preto, že potrebujeme zmeniť nutričný stav a doplniť energiu, ale preto, že potrebujeme naplniť nejakú inú potrebu. Takže z tohto pohľadu emočné jedenie je dôsledok niečoho, čo nemáme naplnené. A tiež to takto cítim, že my nevieme, lebo mnohí ľudia sa snažia emočné jedenie zmeniť tým, alebo vyliečiť tým, že sa sústredia na tú zdravú stravu a na tú dietu. Budem sa kontrolovať, budem sa obmedzovať. Toto absolútne nefunguje a my vieme, pretože sa to učíme, pretože vlastne pracujeme s tými našimi klientami, že my potrebujeme sa sústrediť na úplne iné zložky života, ktoré potrebujeme zahojiť a emočné jedenie odpadne. Nebudem to potrebovať, pretože viem, že problém je v niečom inom. To kritické v tom celom je práve vedieť počuť to telo, že keď prichádza ten moment, že mám chuť si niečo dať, tak ja sa potrebujem vedieť zastaviť, čo už väčšinou neviem v tej fáze, keď to riešim, a vedieť sa opýtať seba jednu jedinú vec. Mám hlad alebo mám chuť? Hej, ale keď som vo fáze, že ja vlastne nepoznám hlad alebo nepoznám tú sítosť, tak ako to ty robíš? Ako sa vieme naučiť počúvať to svoje telo? Ako to vlastne s tým pracovať? To je presne ten prvý krok, že ten prvý krok je možno sa rozhodnúť, že už žiadna ďalšia dieta,
ale ten krok hneď potom je ako, ja mám tiež, veľakrát sa stretávam s tým a máme klientky, ktoré zažívajú hladové ticho. Hej, že to je ten stav, keď telo už jednoducho neposiela žiadne signály hladu a to preto, lebo roky vlastne tie signály boli ignorované. Hej, že ja hovorím, že telo je ako dieťa, ktoré pláče a proste keď my to dieťa ignorujeme, tak ono proste prestane plakať, bodka. Na čo nám bude telo posielať nejaké signály, keď ich aj tak nenaplníme? Čiže keď mám vlastne klientku, ktorá vstúpila do spolupráce asi nejak v septembri a v novembri mi vlastne potom zažívala hladové ticho práve, že nepoznala vôbec signály, lebo to telo ich ani neposielalo. A po niekoľkých týždňoch vlastne mi potom hovorila príbeh toho, ako šoferovala niekde a zastala ako na križovatke a zrazu vlastne počula škvrkanie v bruchu po rokoch. Po rokoch. Ja že to ako keby úplne dojalo. Aj mňa to dojalo, lebo to bol signál toho, že to telo jej začína opäť dôverovať, že to telo opäť začína vysielať tie signály. Čiže my môžeme byť aj v stave, kde my tie signály nielenže ignorujeme, ale my ich vôbec ako keby to telo ich ani neposiela. Hej? Že my zachytíme len tú dieru v bruchu, ktorá už je ale neskoro, lebo my sme už proste úplne vyhľadované. Takže ešte... To hovoríme aj o hlade, ale zase je tam druhá stránka, ktorú ja napríklad strašne často riešim, je, že nevieme, kedy máme dosť. A že zrovna v nedeľu som mala k tomu masterclass, že jedlo není absolútne není o kalorických hodnotách, tabuľkách, o makroživinách. Absolútne nie. To je obrovský omyl, obrovský akože krok vedľa. Ale na druhej strane samozrejme chápem, že keď niekto ide z nejakej nadváhy alebo obezity, tak potrebuje mať nejaký rebrík, tak, o ktorý sa vie oprieť, aby mohol vystúpať hore a aby približne vedel. Ja tiež, keď som mala bulimiu, po 20 rokoch som absolútne nevedela, čo je porcia a koľko by som toho mala zjesť a mala som šialený strach z jedla, pretože presne jedlo bol nepriateľ. Hej, pretože som mala šialený strach z priberania. A možno to aj mnohí majú, aj tí, ktorí majú nadváhu a obezitu, tak sa boja ďalšieho priberania a jedlo je nepriateľ. Proste žijeme v týchto intenciách. A na túto cestu, ktorú my tu ponúkame a ktorú my učíme a ktorú my považujeme za optimálnu, potrebujeme jednu vec, čas. A to je komodita, ktorú proste mnohí nemajú a preto je oveľa jednoduchšie pre nich prijať pravidlá zvonku, nad ktorými nepotrebujú premýšľať, ako vytvárať si čas na seba, aby si prejavili tú lásku a tú sebaúctu. Hej. A ja aj dneska, čo som mala taký rozhovor s tou možno mojou potenciálnou klientkou, to bolo presne o to, ja nemám čas. Ja nemám čas. Pre mňa, povedz mi, čo mám robiť a ja to budem robiť, lenže je to fakt, ty to nebudeš robiť. Nebudeš robiť. Nebudeš robiť to, čo ti hovorím, lebo nemáš čas. A tým pádom, že nemáš čas a nemáš absolútne vzťah k sebe, lebo ty si ťažný kôň a ty musíš podávať výkon a ty si zabudla v tom celom na seba, to znamená, padneš. Ale ja som tu není ten, ktorý ti tu má akože zvoniť, že halo, pozor, zastav sa. To si k tomu človek potrebuje dojsť sám, že ja keď si teraz nevytvorím čas na seba a nezačnem si vytvárať vzťah so sebou, so svojou dušou, so svojím telom, tak môžem urobiť 1000 ďalších pokusov s pravidlami, ale proste nebude mi to fungovať a mnohí ľudia sú v tomto zaciklení. Ja som tiež bola. Takže môžeme sa asi my zhodnúť na tom, keďže už sa nám tak nejako kráti ten čas a z úcty k tvojmu času, k času našich poslucháčov, to budeme pomaličky uzatvárať, aj keď sme sa zďaleka nedotkli všetkého, čo sme tu chceli dať. Ale jedna z tých tém bola, že vyžíva ako sebaláska, hej? Vyžíva ako sebaláska a starostlivosť o seba. Takže tá intuitívna vedomá výživa, ktorú aplikujeme v každodennom živote, by mala vychádzať zo zmeny postojov vnútorných. Preto my vlastne v tom vzťahu ku klientovi potrebujeme meniť tie hlboké vnútorné presvedčenia, ktoré o sebe máme. Nezaslúžim si a tak ďalej. Hej. Prečo tým cieľom nie je jesť dokonale, alebo perfektne, ale cítiť sa vlastne dobre v svojom živote? Ako to ty vnímaš? Ako to ty odovzdávaš svojim klientom? Ja som sa stravovala ako keby, že roky perfektne a dokonale a ani mi to nechutilo, hej, že proste tlačila som do seba potraviny, z ktorých mi bolo zle
bolo mi potom zle a viedlo to proste k záchvatom prejedania. Že my, aj keby sme nevedeli o výžive nič, hej, že vôbec, že moja výživová kompetencia je 0, tak kebyže sa riadím tým, že som iba napojená na seba, že praktizujem ako keby tú mindfulness, dávam si tú vedomú pozornosť a jem vtedy, keď som naozaj hladná, jem to, čo mi chutí, jem do toho bodu príjemnej sytosti a jem to, po čom mi je dobré, hej, po ktorom jedle mi je dobré, tak robím tie pre seba správne rozhodnutia. A môže byť, že tie rozhodnutia idú ako keby proti nejakým zaužívaným presvedčeniam o stravovaní. Hej, môj príklad je presne brokolica. Mne je z brokolice strašne zle. A môže mi niekto proste hovoriť, že je to, a u nás z výživového hľadiska kognitívne uchopená, analyticky zhodnotená, to môže tak byť, že je to nejaká super potravina, ale keď mne je po ňom zle, proste po nej zle, no tak prečo by som si to mala robiť? Že by som ju mala jesť? A takisto, keď sa budem týždeň stravovať, sme boli 2 týždne v Amerike a stravovala som sa proste, ako som sa stravovala, a som napojená na seba a vidím, že som unavená po tom jedle a nemám energiu, a tak tiež to nebudem robiť. Hej, že keď sa riadím tým, ako sa po jedle cítim, tak jednoducho robím pre seba tie láskavé voľby. Hej. Chcem tu povedať a vlastne zopakovať jednu dôležitú vec, že my nechceme pre seba robiť častokrát tie láskavé voľby. Že proste, hovorím to aj z vlastnej skúsenosti, aj zo skúsenosti mnohých ľudí, ktorých nejakým spôsobom sprevádzam nejakú časť ich života, že tým najväčším problémom teda nie je to, že nevieme, čo máme jesť. A pretože to počúvame z každej strany. Hej, a počúvame to, ako ten schudol, ako ten. Možno to máme aj ľudí, ktorí nikdy nepočuli o nočnom jedení alebo proste vôbec nevedia, o čom hovoríme. Chcem povedať jednu vec. Milióny ľudí na svete trpia týmto problémom, že nevedia, čo majú jesť, chronicky dietujú, sú v kolečku brutálnom a toto je považované za najviac utajovanú diagnózu, je to diagnóza, na svete, pretože my o tom nehovoríme. Mnohé platformy nám ukazujú, že sa to dá, že sa dá zvíťaziť nad sebou, že sa dá zvíťaziť nad svojim telom, že sa dá zvíťaziť nad svojou lenivosťou, nad zlyhávaním a sústavne nám podsúvajú tú pravdu, že ak nevieš schudnúť, problém je v tebe. Áno. To je niečo, čo žijeme a čomu veríme a čo je v nás hlboko v podvedomí ukotvené. Problém je vždy vo mne, že mi to nejde. Nedávame do rovnice, že akým spôsobom šialeným na nás vplyvajú sociálne siete, médiá, ortodoxné nejaké pravdy, dogmy, doktríny, zdravom stravovania a tak ďalej. Nebude to fungovať. Nikdy vám nebude fungovať zdravá strava. Je nás 2 až 5%, sú ľudia, ktorí dokážu držať svoju optimálnu hmotnosť celý život a to sú presne tí ľudia, ktorí o zdravej strave nevedia nič. Oni sa prirodzene stravujú intuitívne, nechajú ten posledný zemiak na tanieri. To nikdy nebudú čítať o tom, čo je zdravé a čo nezdravé. Majú to intuitívne. A 95 až 98% ľudí, ktorí riešia zdravú stravu, budú v tomto šialenom cykle. Buď tomu venujú príliš veľa energie, buď sústavne zlyhávajú, sústavne dietujú, sú sústavne nespokojní so sebou. To je to, čo robí dnešná doba. Venujeme príliš veľa pozornosti tomu, čo by sa malo a čo sa má a príliš málo pozornosti tomu, ako to chceme my, aby sme v tom boli spokojní. Takže robíme síce veci, ako sa majú, ale sme s tom hlboko nespokojní. Sme nešťastní v tých našich životoch a jeden z tých dôvodov je aj to, že sa nevieme o seba postarať, pretože nám iní hovoria, ako by to malo byť, ale v skutočnosti sa to neučíme. Nevieme to. Nemáme to prepojenie. Hľadáme to. Všelikde to hľadáme, stále to hľadáme, lebo sme tak vysoko v tom hmotnom zabezpečení, že áno, voláme po duchovnej obrode, hľadáme tie spirituálne zdroje a tak ďalej, ale nevieme sa postarať o svoje telo. A tam to začína. Že ja viem, že veľmi by sme sa o tom asi vedeli veľa rozprávať, lebo je to nádherná téma, ale ja by som ti chcela dať teraz
určite vôbec som vás nevyzvala, našich poslucháčov, je nás tu teda 50. Ak máte otázky alebo možno len nemo počúvate, ešte prosím, využite tento priestor, aby ste sa opýtali, ak niečo máte alebo pripomienkovali. Ale Andrejka, prosím, je niečo, čo by si chcela povedať na záver, ako tvoje posolstvo pre svojich budúcich klientov alebo pre ľudí, ktorí nás počúvajú, je ich dosť veľa na tento čas. Takže čo je to, čo by si nám tu chcela odovzdať? Možno tvoja skúsenosť alebo to, čo ty odovzdávaš svojim klientom? To, čo je ako keby základom tej mojej práce, aj tej mojej filozofie, a vlastne už sme o tom hovorili aj v tomto dnešnom rozhovore, ale možno tak na záver to zhrnúť a povzbudiť možno práve, ja teraz poviem, že ženy, v tomto je dovoliť si dôverovať si, dovoliť si dať si tú pozornosť a riadiť sa tým, čo to telo hovorí a nie čo hovorí nejaký výživár alebo nejaká výživová pravda alebo nejaká filozofia o výžive. A na to vlastne si potrebujeme naozaj dať tú vedomú pozornosť, tú láskavú pozornosť a začať sa o seba starať. Hej, to je za mňa presne, ako ty si to povedala krásne, tak aj to intuitívne stravovanie je za mňa ako keby najvyššia forma starostlivosti o seba. Hej, že ja sa tým chcem zaoberať. Ja si chcem dať tú pozornosť každý deň. A to je asi to moje posolstvo. Výživa ako láska. My sme tu prišli a prichádzame ako skupina, lebo budem postupne nás aj tak predstavovať a tak, ktoré chceme rozbíjať. To je ten názov nášho rozhovoru, je, že koniec diktatúry zdravej stravy. Ja nechcem, aby ľudia, ktorí robia s výživou, ktorí pomáhajú ľuďom prostredníctvom výživy, ktorí to robia tak, ako sme to robili my, že sme vedeli, že existuje nejaká zdravá strava a že chceme ľuďom to najlepšie. Ja viem, že to robia v tej najlepšej viere, ale opomenuli sme v tom celú tú psychológiu stravovania a my vlastne sme tá vlna alebo generácia ľudí, ktorí to chcú podávať iným spôsobom. My už nechceme diktovať, čo je pre teba dobre alebo správne. My ťa chceme naučiť, aby si to bola schopný navnímať sám. Takže verte nám, že to robíme s tým najlepším úmyslom, aby sme tu preniesli poznatky, ktoré tu nie sú. Pretože ja keď čítam akýkoľvek článok o tom, čo robiť, keď sa emočne prejedáš, tak ti poradia daj si viac bielkovín do stravy, nevynechávaj sacharidy zo stravy, prejdi sa každý deň. To je ako keď povieš človeku, ktorý je v hlbokej depresii, že sa má ísť prejsť vonku, lebo vonku svieti slnko. To nefunguje. Viete, čo to spôsobuje? Ak ste tu takí, ktorí sa s tým potýkate, viete, čo to spôsobuje, keď vám niekto radí, čo máte robiť, že cítite ešte väčšiu hanbu za to, čo nerobíte. To znamená, ľudia, ktorí vám hovoria, čo máte robiť, vo vás ukotvujú pocit hanby, lebo to nerobíte. A prečo to nerobíte? Lebo ste tak hlúpi? Prečo to nerobíte, keď viete, čo je zdravé? Prečo to nerobíme? Nie sme hlúpi. Sme zranení, nevieme, čo máme robiť, sme ubolení, prežívame rôzne obdobia v živote. Každý z vás, ktorý má problém s emočným jedením, ho nemá, keď sa cíti naplnený, šťastný a spokojný v svojom živote. Dôvod, prečo to nerobíme, je, že sa tak necítime. Hej, že potrebujeme riešiť úplne iné témy v našich životoch, ako je nejaká zdravá strava. Takže opakovane, ako vy hovoríte, ja už to nehovorím, my to už nehovoríme, zlyhávame v tých pokusoch byť dokonalí a nejde nám to. A dôvod nie je preto, že by sme to nevedeli, ale preto, že potrebujeme ošetriť proste iné oblasti nášho života. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť aj za vaše poďakovania. Ale ešte by som chcela dať priestor Andrejke. Andrej, určite si bola si aj pre mňa veľmi inšpiratívna. Nepoznala som tvoj príbeh, aj keď si moja študentka, ale nepoznala som do hĺbky tvoj príbeh, takže som hrozne rada, že si sa mohla s nami o to podeliť, ako si to mala ty. A ja by som ťa počúvala ešte veľmi dlho, ale určite tí, ktorí nás počúvajú alebo budú počúvať, budú chcieť vedieť, kde ťa môžu nájsť. Takže prosím ťa, ešte nám povedz, ako si ťa majú ľudia nájsť, tí, ktorí ťa chcú nájsť.
Ja mám určite na Facebooku, hej, klasicky, ja mám Facebookovú komunitu, ktorá sa teda presne takto volá Your Body Whispers. Takže tam sa môžu pridať, ja vlastne len potrebujem schváliť členstvo a tam takisto môžu klásť otázky, môžu nájsť ďalšie typy, inšpiráciu, podporu. No a takisto potom klasicky na mojom webe, hej, www.yourbodywhispers.com. A musí to byť po anglicky kvôli tomu, že z toho raz bude hnutie. Bibi? Ja prezradím o Andrejke, že ona chce byť prezidentka. To sa mi strašne ľúbilo, to bolo také nádherné. My sme mali totiž výcvik naživo v Tatrách, kde sa stretli moji študenti a sme nacvičovali rôzne techniky a tak, aby sme vám vedeli byť nápomocní. Tak sa teším, že to cítiš tak, že teda chceš prísť na to Slovensko a chceš pomáhať Slovákom, napriek tomu, že žiješ inde. A je to krásne, že ostávaš s nami v spojení a že odozdávaš svoju skúsenosť. Ja som za to veľmi vďačná. Ja som ti síce hovorila, že daj si ten web andreažupa.sk, lebo to je love brand, ale proste ty máš, je super, že si stojíš za svojím. Je krásne, keď sa vieme postaviť sami za seba a ja v tom vždy budem v tom podporovať mojich študentov, lebo to je podobné ako so zdravou stravou. Ja ti môžem povedať, že brokolica je zelená a zdravá, ale ty povieš, že OK, ale nie pre mňa. A ja ti môžem povedať, že andreažupa.com je lepšie, ale ty vieš, prečo to robíš. Takže stoj si za svojím, šír ďalej svoje nielen vedomosti, ale aj skúsenosti. Prajem ti veľmi veľa spokojnosti v živote a tým pádom aj tvojich spokojných klientov. Ďakujem, že si tu s nami bola a ja verím, že sa vám dnes s nami strávený čas páčil. Ak ešte náhodou máte odkiaľ neprišli otázky, ja mám pocit, že všetci počúvali bez dychu. A bolo nás tu stále, trvalo nejakých 50 ľudí, ktorí tu ostali až do konca. Takže ďakujem aj ja za vašu pozornosť a chcem len urobiť také avízo, že budem postupne predstavovať ľudí, ktorí každý úplne iným spôsobom a s úplne inými skúsenosťami prezentujú túto tému. Bude náš hlas stále silnieť. A teda Andrejku som si pozvala ako prvú kvôli tomu, pretože ona už tú značku má, buduje ju, má úspešných klientov. Takže len ti držím palce, aby si v tom mohla pokračovať. Ďakujem ti. Ďakujem. A týmto sme odštartovali aj moju prezidentskú kampaň. Potrebujeme tu úspešné ženy, úspešných ľudí, ktorí poznajú samých seba, poznajú svoje hodnoty, vedia, čo je dôležité a vedia, že to najpodstatnejšie je byť vnímavý voči sebe, pretože tým pádom vieme byť empatickí aj voči iným. Takže Andrejka, držím palce, ale počkaj, ten prezidentúra až tak o 20-30 rokov, keď už poliečíš. 5 rokov, 6 rokov. OK, ďakujem veľmi pekne. Ostaň mi tu ešte ty, Andrejka, a ja sa rozlúčim s našimi poslucháčmi. Prajem krásny večer a ostaneme v spojení. Ďakujem krásne za pozornosť. Ahojte.